Byť čestným sa neoplatí, myslí si to takmer polovica mladých na Slovensku. Prieskum si dala vypracovať nadácia Zastavme korupciu. Podvody pri testoch alebo dochádzke nie sú ničím výnimočným už na stredných školách. Viac ako 30% nevidí problém v podvádzaní pri písaní testu. Ak si žiak myslí, že je normálne odpisovať v škole, je veľmi pravdepodobné, že sa bude rovnako zamýšľať v dospelosti a ukradne trebárs diplomovú prácu. Ja neviem, čo je lepšie, alebo čo je horšie. Ukradnú diplomovku, alebo Slovnaft. Čo viac uškodí diplomovko, tejto krajine. No? Diplomovka s názvom Ako ukradnúť Slovnaft. Najlepšia asi kombinácia. Ja si ale myslím, že sa oplatí, hádam, byť čestným, nie? Aj keď, no, raz tak by som to, dobre, tak nie celkom čestným, hej? No, ja nikdy nezabudnem, my sme boli, raz v živote sme kempovali a zrazu vietor, proste fúkal vietor a privialo nám pred náš stan nafúkovačku peknú, takú priesvitnú, to vtedy bolo tak málo. Máš ju starú, takú peknú ružovú nafúkovačku, tak sme chvíľu aj tak váhali, čo s ňou, že však aj nemáme nafúkovačku. Prepichnú. Takže pekná. A potom ale vo mne zvíťazila tá čestnosť, alebo čo, ako to mám nazvať, ja hovorím, ale tak to predsa len, čo to. Tak som s ňou chodila a ukázala, že či není popre tie kempingové vozíky a kade čo. Nikto dlho nič a potom teda sa našiel ten majiteľ. Tak som, tak dobre, hovorím, nech sa páči, tak to som rada. On povedal, ja som tiež rád, ďakujem vám veľmi pekne. A dal mi ako symbol takého poďakovania takú malú čokoládku. Takže som si povedal, čestnosť sa oplatí. A asi za dva dni plával na tej nafukovačke v tom jazere, kde sme boli, tak ja som zase ho tak postretla, hovorím, jej tá nafukovačka, hovorím, tak vám aj slúži, hovorím, aj je taká pekná. Kde ste to, hovorím, ako kúpili, ako čo stála? A on povedal, viete, čo nestála ma nič, jednu malú čokoládku. Zmizol v nedohľadne. Ale ja som sa čestne zachovala. Ako čo on už urobil, to je... Ja úplne s tebou ani súhlasím. Ja si myslím teda tiež, že ja osobne som tiež v živote nepodvádzal. A dokonca si spomínam, že na maturite mi chceli profesori pomôcť s otázkami. A ja som povedal, nie, ja nechcem. Ja čestne chcem odpovedať. A z dejepisu bolo 30 otázok a ja som sa naučil dve. A dúfal som, že ešte si vyťahnem jednu z tých. A predstav si, osud, náhoda, nevyťahol som si, ktorú som vedel. Nevyťahol, ale na druhej strane tým prešiel som. Nakoniec dostal som štvorku z maturity, ale prešiel som. A to je vlastne toho, to je doklad že toho, že oplatí sa byť čestný a že aj lajdáci môžu mať šťastie. Áno. A aha, kde som dnes? To si urobil chybu, keď išli dávať tie otázky na stôl, bolo si to treba označiť. Ja to viem, že potom som si vyťahla tu, kde som mala ten krížik spravený. Ale toto tiež mi chceli, toto mi ponúkať. To som chcel ti povedať, že tak mi chceli pomôcť. Niektorí to prijali, pravda. Ja len jednu vetu, že Miško, ale ak by si bol toto, to urobil a nechal si pomôcť. No. Dneska si mohol rozdávať 100 eur každému. My sme mali profesora, ktorý keď našiel ťahák, tak zobral, no vidno, ale že si sa pripravoval. Áno, zobral. No a teraz, keď si sa pripravil, skús bez ťaháku. No. Ale že to nezazlieval, nezrušila, takže ocenil to. Ale na to niečo to. Je, no, že keď je si príprava, robíš poctivo ťahák, poctivo tak to predsa sa pripravuješ svojím spôsobom. Čiže ako keby si sa učil, hej? No. To je viac. Ešte viac. Ale je to veľmi ťažké byť akože poctivý a čestný. No tak mne budeš hovoriť. Neodpisovať. Ja sa priznám, ja koľkokrát tu takto sedím a tak ma láka sa pozrieť Olge do tých papierov, že by som ja prvý povedal, ale vravím si, nedrž sa svojho. A je to naozaj, ja sa pamätám, mne sa raz stalo, že som si išiel vytiahnuť peniaze z bankomatu a prišiel som k tomu bankomatu a tam takto 50 eur bolo vysunutých. Trčalo. Akože niekto si vyberal a to sa asi v roztržitosti stalo, že si zabudol. A teraz ten prvý pocit taký, že hneď prvý, že pozrel, že či ma niekto vidí.
A teraz, to je nemôže. Ale tam je aj kamera. Ale, no, ja som, 10 hodín večer, čo s tým teraz, že tuto nechám, niekto si to vezme, niekto, čo takýto nepostiek, ja to vezmem a na druhý deň sa zastavím v banke, hej. No. Lenže, tak som to zobral, samozrejme, ráno sa zobudíte a si vravíte, treba to odniesť do toho. Treba to odniesť do tej banky, však, čo, no. Toto, ale potom mi žena presne vraví, počuje, tam oni to majú na kameru, oni no. To musia vidieť, že si si zobrala, že to nebolo tebou vyťukané, že budeš si známa osobno, ešte ťa, hovorí, máš pravdu, ideme do tej banky. Tak som napochodoval do banky, oni, dobrý, ja som priniesol vrátiť 50 eur, že bankomat, som mal zapísané to číslo, že blabla, oni, áno, nám to tam svietilo, že sa to nevyťahlo a čakali sme, že ktorý blbec s tým príde, tak hovorím, tak ďakujem pekne.